Ktorá krajina sa stane ďalším členom Európy? Už je to 10 rokov, čo sa posledná krajina pripojila k Európskej únie, keď Chorvátsko získalo členstvo. Ako môžete vidieť, väčšina Európy je súčasťou Európskej únie, okrem Spojeného kráľovstva, Švajčiarska a väčšiny balkánskych krajín. Keďže Spojené kráľovstvo práve opustilo Európskej únie a Švajčiarsko má svoju históriu neutrality, je najpravdepodobnejšie, že nový člen Európskej únie bude pochádzať z Balkánu. V súčasnosti je 8 krajín, ktoré v posledných rokoch získali štatút kandidátskej krajiny. Sú to Turecko, Severné Macedónsko, Čierna Hora, Srbsko, Bosna a Hercegovina, Ukrajina a Moldavsko. Kosovo a Gruzínsko tiež podali žiadosť, ale nespĺňajú požiadavky na získanie štatútu kandidátskej krajiny. V roku 2019 Turecko pozastavilo rokovania z Európskej únie. Podľa Európskej komisie dosiahla najväčší pokrok Čierna Hora. Za ňou nasleduje Srbsko, Severné Macedónsko, Albánsko, Ukrajina, Moldavsko a Bosna. Situácia sa však môže rýchlo zmeniť v závislosti od vývoja na Ukrajine a napätia medzi Srbskom a Kosovom.